Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na batériový vysávač Ryobi zo systému OnePlus. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Ak by ťa zaujímali ďalšie recenzie náradia Ryobi pre dom a záhradu, nájdeš ich hore v karte alebo odkazy dole v popise pod videom na e-shop stalman.sk, kde nájdeš aj batériový vysávač R18 PV0 so stacím výkonom 95 Arw s zbernou nádobou 11 litrov. S trojročnou zárukou v cene 120 €. Myslím, že môže byť vhodný na montáže, ale aj na domáce použitie. Takže poďme na to, odbalíme ho. V balení nájdeme užívateľský manuál a brožúrku, ktorá nás informuje o rozsiahlom batériovom systéme OnePlus Ryobi pre dom a záhradu. Ďalej, jeden gumový adaptér pre použitie odsávania prachu na rôznom náradí. Dizajn a spracovanie vysávača je na vynikajúcej úrovni. Ergonómia je na tom omnoho lepšie, pretože je tu nízka hmotnosť, jednoduché madlo pre transport, vďaka čomu si vysávač prepravíte či už do dielne, auta alebo domácnosti veľmi rýchlo. Napája sa pomocou 18V akumulátoru. Je určený na suché použitie. Nie je to ale iba jednoúčelový stroj, pretože sa s ním dá nielen vysávať, ale aj fúkať. Pre ovládanie je tu jednoduchý spínač, zapnutia a vypnutia. Z horného veka je vyvedená hadica pre vysávanie, ale aj fúkanie, ktorá je upevnená tak, aby pri transporte neplantala. Jej flexibilita je podľa môjho názoru výborná, natiahne sa zhruba na nejakých 180 cm, čo je dostačujúce. Je osadená na otočnom klbiku. Tu je možnosť použiť zariadenie ako vysávač. No a z druhej strany je vyfúkovanie motorovej jednotky a po montáži prípravku pre čistenie napríklad sedačiek v aute. Keď ho nakliknete na túto stranu, dokážete s vysávačom bez problémov aj fúkať, takže je použiteľný aj na čistenie náradia v dielni. Čo samozrejme znova zvyšuje využiteľnosť zariadenia. Na tele nájdeme ergonomicky umiestnený štrbínový adaptér, napríklad pre vysávanie v aute. Horné veko je z bočnej strany uzamknuté dvomi plastovými klipmi. Zo spodnej strany veka máme jedno veľké robustné gumové tesnenie a veľký HEPA filter, ktorý je možné odobrať beznástrojovým systémom, vyfúkať či už kompresorom, ale je možné ho aj vyprať. Objem zbernej nádoby je 11 litrov a je to bezreckový systém s HEPA filtrom. Jeho sací výkon je 95 Arw, čo naozaj v porovnaní so sieťovým nie je veľa, ale myslím, že na montáži v dielni pre rýchle použitie môže postačiť. Jeho stabilita na pracovnom stole je pomerne slušná. Flexibilná hadica sa dokáže natiahnuť na niekde okolo 180-190 cm a telo vysávača pri hmotnosti 5 kg krásne drží svoju polohu. Takže manipulácia pri napojení do nejakého stroja bude určite fajn. Jeho hlučnosť je štandardná ako bežný vysávač, niekde okolo 90 decibelov. Pozrieme sa aj na celkovú hmotnosť s osadenou 5 Ah batériou, ktorá je 4850 gramov.
Povrch dosky je začistený už behom chvíľky. Brúska má vynikajúce aj pasívne odsávanie, no a presvedčíš sa o tom v recenzii, ktorú nájdeš hore v karte. No ale s vysávačom od Ryobi je znova odsávanie posunuté o 2 levely vyššie. Pozrieme sa na účinnosť odsávania hoblín pri vrtaní do mäkkého smrekového dreva. Myslím si, že je to výborné, i keď na začiatku ten Forstnerov vrták vyhadzuje veľmi veľa strúžlín na 360 stupňov. To samozrejme už nedokáže odsať, ale pre ukážku, koľko pilín to produkuje. Je to naozaj kvantum a keď sa zapne vysávač, je to naozaj veľký rozdiel. Rovnako aj odfúknutie pilín z pracovného stola nie je problém. Samozrejme to ale v dielni nedokáže nahradiť kompresor, ale myslím, že pre drobné očistenie pracovného stola je to šikovná pomôcka. Myslím si, že fajn, na taký rýchly poriadok je to celkom účinné. Pozrieme sa aj do zbernej nádoby, kde je vidieť jemný prach z brúsenia a taktiež väčšie hobliny z vrtania. No ale objem je ešte nenaplnený. Ďalej vyskúšam pozbierať podložky, matice a nejakú tú skrutku rôznych rozmerov. Pri vysávaní ťažších predmetov môže byť skôr problém rozmer ako hmotnosť samotného telesa. Bez problémov. S väčším predmetom si už ale nedokáže poradiť, pretože priemer hubice je menší. Účinnosť v aute som absolútne neočakával na tak dobrej úrovni už s 2 Ah batériou. Funguje výborne, celé auto dokázalo na 2 baterku povysávať. V kobercovom priestore myslím, že celkom slušne.
Už za krátky čas odpadáva tu samozrejme nutnosť naťahovať káblu na 230 V, čo je určite veľká výhoda. Ďalej pokračujem úplným naplnením zbernej nádoby. Na jedno zapnutie budem zbierať piliny z reťazovej píly. V tomto momente sa stratila sacia sila, znamená to, že zariadenie je buď upchaté, alebo teda úplne naplnené. Je na tých plastoch cítiť jemne statickú elektriku. A tu je vidieť, to naplnenie je absolútne krásne naplnené až po okraj. No a je vidieť tú statickú elektriku, ktorá sa tu tým vytvára. No a teraz stačí filter odobrať, oklepať. Keďže je len od pilín, určite stačí takto otriasť alebo vyfúkať kompresorom. A po silnejšom znečistení je možné filter bez problémov oprať. No a samozrejme, ak je už filter zanesený extrémne, nie je problém ho vymeniť za nový náhradný diel. Tak a máme tu záver recenzie na kompaktný, ale výkonný batériový vysávač, ktorý dokáže podporiť mnohé batériové náradie v dielni. Či už brúsku, pílu, priamočiaru pílu alebo iné náradie, s ktorým potrebujete obrábať svoje materiály. Myslím, že pre drevoobrábača vynikajúca voľba. Funguje skvele aj na súkromné účely. Použil som ho na vysávanie koberca v aute, kde s dvojkou baterkou dokázal povysávať koberce v celom aute vrátane kufra. Takže tu myslím, že za uhlíkový motor a výdrž palec hore. Taktiež naplnenie zbernej nádoby dokázal absolútne po okraj pri pilinách z reťazovej píly. Takže znova palec hore. Zariadeniu ako celku nemám absolútne čo vytknúť. Jedine námed na zlepšenie do budúcna. Myslím ale, že Ryobi takéto systémy má. Bola by dobrá pri batériových systémoch komunikácia zariadenia s vysávačom, aby sa nemuseli spínať obidve zariadenia zvlášť, pretože ak zabudnete zapnúť vysávač, máte znova len a len bordel. Takže námed na zlepšenie tu je.
No a ja dúfam, že sa ti dnešné video a spolupráca s e-shopom stalman.sk páčila. Vysávač nájdeš dole v popise pod videom a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!